roku 2021, keď značka DS uviedla svoj nový model DS4, tak práve toto auto sa zaradilo do mojej top 3 najkrajších aut, ktoré môžeme vidieť na našich cestách. Značka DS patrí do koncernu Stellantis a v ňom má za úlohu produkovať prémiovejšie a luxusnejšie modely ako iné koncernové značky. Konštruktorom sa podarilo pri DS4 trafiť jej veľkosť tak akurát, pretože sa veľmi dobre manévruje s týmto autom v meste, ale poskytuje dostatok priestoru pasažierom aj na dlhých cestách. Po 4 rokoch prešla DS4 malou kozmetickou kúrou, zvonka je viditeľná hlavne na prednej maske, dostáva totiž podsvietenú prednú masku aj s podsvieteným logom a LED pásikmi, samozrejme krásne LED zuby ostávajú a podľa mňa to má aj trošku taký bezpečnostnejší charakter, pretože v spätnom zrkadle tento nádherný svetelný podpis uvidíte oveľa skôr. Čo sa zmenilo? Zmenilo sa ešte aj trošku názvoslovie modelu. To platí pre celú automobilku DS, ktorá do názvov včlenila ešte písmeno N, takže odteraz to je DS number 4 alebo DS číslo 4. Aj pri interiéri DSN4 môžem konštatovať len to, čo pri exteriéri pre mňa jeden z najkrajších interiérov. Netrčí žiaden displej, žiadne cinkerlátka a cirkusantské ozdoby tu nie sú. Skutočne prémiové materiály a prémiové spracovanie. Čo sa pomenilo pri tej kozmetickej úprave, pribudol väčší displej pred vodičom, na ktorý si viete ponastavovať nejaké informácie, dokonca tie informácie z toho displeja vy môžete mať aj na head-up display, ten je tiež veľmi dobrý, poriadna jama, ďaleko na cestu, dištančný tempomat, ovládanie na volante, hlasitosť, takisto dá sa aj na volante, ktorý je pekný a veľmi príjemne padne do ruky. Čo sa týka stredového displeju, tak bohužiaľ, všetko viac menej treba ťukať a nastavovať. Ten systém je pružný, ide to rýchlo, ale aj tak, keď potrebujem napríklad rozohriatie a vyhrievanie sedadiel, tak listovať a ťukať. Čo sa týka sedadiel, sú veľmi príjemné, dokonca majú aj masážnu funkciu. Jediná výčitka pre interiér je to, že tá lakťová opierka mohla byť o 5 cm vyššia, je súčasťou celého stredového tunelu, čiže nedá sa nijak nastavovať. Pod ňou je odkladacia schránka veľká aj s nabíjacím portom. Čo sa týka priestoru, tak je akurátny, naozaj necítim tu žiadnu priestorovú núdzu a aj za mnou sa dá celkom slušne sedieť, takže 4 pasažieri sa môžu vybrať aj na dlhšiu cestu. Čo sa týka pohonného ústrojenstva, pekné je, že značka DS necháva slobodnú voľbu na človeku, aby sa rozhodol, aký pohon chce pre DSN4 mať. Čiže DSN4 prichádza ako klasický hybrid, ako plug-in hybrid, ale aj ako plne elektrické auto a čuduj sa svete a vďaka Pánu Bohu, ale aj značke DS od budúceho roka, od prvého kvartálu prichádza aj dízlová verzia. Výborné, pretože práve tá dízlová verzia, tam ešte ostali 4 valce. Pre hybridné a plug-in hybridné verzie je určený benzínový trojvalec s objemom 1,2 litra. My máme v našom prípade hybridný pohon a ten spolupracuje práve s takým menším elektromotorom, ktorý má výkon 21 koní, menšiu 0,88 kWh batériu, ktorá sa dobíja len rekuperáciou alebo z benzínového motora. Aj keď sa nedá nastavovať rekuperácia manuálne, tak to auto je nastavené tak, že tá rekuperácia cítiť ju, ale nie je to e-pedál a neobťažuje. Necukne vás, keď dáte dole nohu z plynu, ale cítite, že to skrátka rekuperuje. Výkon benzínového 1.2 trojvalca je 136 koní
a krútiaci moment až 230 Nm. Celkovo dáva táto hybridná sústava 145 koní a jazdí to veľmi slušne, dokonca aj za mimoriadne dobrú spotrebu. Výrobca udáva 5,2 až 5,3 litra benzínu na 100 km. Na to som sa nedostal, ale pri normálnom bežnom jazdení na 5,5 litrovú hranicu som sa dostal, to nie je až taký problém. Dokonca auto uvádza, že po meste, čiže rozbehy, to plachtenie, tak tam vie ísť až 50% jazdy na elektrickú energiu. To je výborné. To pohodlie, čo som spomínal, čo sa týka sedadiel, tak to pohodlie tej jazdy, plavnosť je zabezpečená samozrejme aj tlmičmi s hydraulickými dorazmi. Pre mňa je vynovená DSN 4 ešte krajšia ako bola doteraz. Tie kozmetické zmeny, hlavne v exteriéri, jej výrazne pomohli. Cítim sa tu príjemne, veľmi pohodlne, cítiť tu ten luxus a prémiové spracovanie a je to auto, za ktorým sa naozaj zatiaľ na tej ceste veľa ľudí otáča. Je iné, je pre ľudí, ktorí chcú byť málinko extravagantní, ktorí sa chcú málinko odlišovať a toto im práve DSN 4 ponúka aj s výbornými normálnymi jazdnými vlastnosťami. Druhá vec je to, že sme už v tej kategórii trošku prémiovej a DSK si práve za tú výnimočnosť a pohodlie nechá zaplatiť, takže lepšie vybavená DSN 4, tak ako máme my, prekračuje málinko hranicu 40 000 eur, čo nie je málo.